Takže ta odskvěle to fluktualizuje. Zemepal chodí hore dole. Ještě se chystá odletět preč. Right? Nevím, co s ním děje. To je neštandardné správanie. To je neštandardné správanie od Zemepála. Ale veľmi neštandardné správanie od Zemepála. Pozrieme toto. Zemepál chodí hore dole. Takže on je to neštandardné správanie z jeho strany. Ešte sa tam hore postaví, neviem prečo. Popravde. Ale skúsime doraziť ten Fallout, nech zajtra vo Fallout je jediné, čo teda. A pozriem sa ešte na Vampire Rising, či náhodou som nevolil nejaký spot. Ale to Vampire Rising už v podstate ma úplne už upustilo. Trošku šedivo, ako so šedivkom ma frustrujú, lebo nedajú pokoj Palandajkovi. Nášmu Pelinu, ktorý rád hulváti. Lebo... Takže nič. Pičovia si držia tie teritorie. My equipment is worn down. Už sa tam vždy berú huby, pičesovia. Možno neberú to. Ťažké povedať. Ale takže tu nič není. Poďme sa pozrieť na toto. Dneska bol drsný deň, ale to bol... Treba dúfať, že keď vidím Morning Light v Black Deserte... treba dúfať, že tie misie, ktoré tam budú... myslím, že nemá zmysel dúfať, myslím, že budú depresívne. Takže v podstate čakujem z ešte depresívne misie v Morning Light a typujem, že to budú totálne sračky znova, ktoré budú úplne deprimovať. Ale tak, čo sa dá robiť? Keby to boli... Ďalšia výhoda je tá, že ja v tom Morning Lighte nemusím spraviť, keby naozaj boli depresívne, tak sa to môže vysať. Ale, neviem, myslím, že OK. Ako spravil som depresívne misie jak svinia v Abyse, aby sa boli pekne zatreté a spravil som ich, takže... Takže jo. Neviem, čo za neplné obvinenie, čo šmiclo vrdole, ten majestátnik, ale... Ako netečím sa popaviť na League of Retardov. Ako namotivoval som sa na nuláky, lebo je to ťažké. Je to výzva. Je to výzva. League of Retardov je výzva z tohto hľadiska, že... Reálne dať nuláka, holy shit. Je to ťažké. To nedokáže skoro nikde. Ťažká kdego. Ďakujem.
vidíme, no. Ako sme na tom? Prvé fungusy tu máme, wow. Wow. Takže zaplnené okna. Áno, áno. Jedna vec bolo vonku, na jednom bol spadnutý kartón. Malo by to byť OK. Uvidíme, či sa z tých dvoch niečo narodí, ale to bude asi galibata. Ja. Ale v každom výpade zniesol dve. Žena zniesla dve vajcia, to znamená, ten pičus naozaj zobral jedno. Naozaj zobral jedno vajce. Tu pokrk jedno zobral. Skúsime odchytiť samozrejme. Skúsime odchytiť nejakú daily misiu, nejaké misie. Keby náhodou sme našli. Takže ani dnes nebol tu pokrak. Máme neštandardná. Začínam si myslieť, že potom čo ma povedzme, ja neviem, 5 krát alebo koľko, potom čo ma videl niekoľko krát, že by to naozaj zabalil. Alebo dal si dlhšiu prestávku. To je tá otázka. Zabil tu pokrk, alebo dal si väčšiu pauzu. Skúsiť to až o nejaké 2 týždne, povedzme. Lebo ja ho tu vidím, aj teraz som ho tu videl lietať, on tu stále je. On tu stále na okolí šmiclo je. Ako je to zaujímavé, lebo ja ich počujem strašne veľa. Počujem ich strašne veľa, ale vidím len jedného. Toto je na tomto veľmi zaujímavé. Že ich počujem sa ešte veľa, ale vidím len jedná. Takže ja sa obávam, čo za misie dajú. Čo za main misie dajú. Dajú do morning lightu. To nebude dobré. Oni v živote nerobia normálne misie. V živote nerobia normálne veci. To oni doslova majú nejaké platinejké pravidlo. Veľký damage dostávam, neviem prečo zase. Platí to pravidlo. Ako fakt ja si myslím, že reálne platí pravidlo, lebo to pravidlo musí platiť, že robíme to, čo najviac depresíva. Čo najnepríjemnejšie, čo najgrcku. Čo najviac najgrcku. Ja strašne veľa u seba tých vecí. Ja
No, neexistuje, že ľudia robia vždy tak strašne nezažívne depresívne mysli. To musí robiť náskoľ. Buď to robia náskoľ, alebo to naozaj tak sprostý. Ako Peťo stále chodia do toho. Takedy chodia do toho. Thank you.
brother special of suit. What? Come on. Oh my god. You and such a spurge. Dove è la missione? Project Beanstalk. Let's play Project Beanstalk. E musimo starci la vecchia. Musíme stáčet velkou váhu. Celkom se držím. Project Beanstalk. Commencing.
join ti ljudja. Točko svima kao da ozime tjeto veci, tjeto večerni segment. Ovo je točko. Skače sutka. Nazovemo koliko vam tih to veci. Moći mi kupiti sam dost. Potom ih predate veci. Sam predao šutke već sve. Šutko o to. Smo skončili. Usobodio se i Barčić. Vićanje me jednu ribu. Ne usjeći. Kje imaš levo? Skill 9-ka. Što postoje je to tu? Znaš kako je kolumna ide, da. Prekusili smo tu tematiku. No.
Išla bi se mi opaviti neke veci. Toto bi se mi treba opaviti. Nech to má stolku, nech to točí. Mi sa vždy zdá, že idem zle. Idem? No idem, idem. Kde to ja vždy šmiknem? Ja nejdem. Veci sme opravili, točíme tieto veci. Keď budeme môcť zmazať. Tieto flinta sú tu zbytočné. To by malo stačiť, ale... Toľko to miesto. To by bolo 26. Oj, stačí to 20. záplň ďalo. Ako sú tam buffy, som za moje buff stej. Silaka, no. Veselo. Píče, tu už je exhausty. Tuto pri tomto. Stále exhausty, bo. Ale pripojíme sa na tie veci. To sa točí.
Myslím, že čas sa na to pozrieť. Nechám to ešte odsypať, niečo pripraviť. Už na veľa čiperov. From ešte nie je ďalšia časť, čo? Ťažko. Počkaj, je. Počkaj, není. Z tohto čas som videl. Wow. Som ďalej šiestu. Čo to ukáže ti kokotiny? Volker stále funguje. Kto to kedy povedal? Zaujíme to sa toto. Dáme 30 týchto šoviny z toho. Dobre. Takže funguje to tu, môže to vybarčiť, môže točiť ten tabak. To som v pohode. Miesto sice nie je veľa, ale... To sa poddá. To sa poddá. Ideme sa pripraviť na tie tabaky. Na tie ružové súbky.
Pomaly, ale rázne. Prichádza čas to zabaliť. Pomaly, ale rázne. Takže tu sme to zabalili. Chlapi na rybarči, ešte bude chvíľu rybarčiť. Ten segment aký je dlhý. 40 minútové krátke futra. Myslím, že stačí. Myslím, že 40 minútové krátke futro je akurát.